máš pekný úsmev. Blížnemu slúzu rozdať, máš jedno srdce, pre všetkých dal ti ho Pán. Vo štvrtok 11. mája 2017 odprezentovala svoju novú knihu Za troch chlapcov autorka Soňa Behuňová. V Kysuckej knižnici v Čadci sa stretlo skoro 200 ľudí, ktorí si prišli vypočuť úryvky textov a pospomínať spolu s autorkou na minulosť a spoločné zážitky. Kniha Za troch chlapcov nesie autobiografické črty samotnej autorky. Knihu graficky stvárnilo a vydalo vydavateľstvo Magma z Čadce. Autorke vydalo už druhú knihu za krátky čas. Prvou bola zbierka básní Cesta do seba. Do čitateľského sveta knihu poslal riaditeľ inštitútu, komuniu a hovorca Žilinskej diecézy doktor filozofie Zdenko Pupík, bývalé učiteľky Judita Franeková a Vanta Vojteková, riaditeľka vydavateľstva Mária Ščúriová a riaditeľka Kysuckej knižnice Janka Bírová. Áno, ďakujem. Nech ľudí úsmevy čitateľom. Áno. Slovka, veľa úspech od teba aj tejto knihe, no a tešíme sa na pokračovanie. Áno, aj ja. Do literárneho sveta túto kroniku Somkinho života a Somkinej rodiny a ja prajem nielen knihe taký radostný rozlet, ale aj veľa kilometrov nech ona prekoná a tie vzdialenosti medzi ňou, knihou a nami všetkými sa skracujú a budeme vlastne všetci v jednej takej veľkej duchovnej rodine. Humor a smiech patria k autorkinej osobnosti a preto sa jej kniha posýpávala usmiatými smajlíkmi. Kniha je v predaji v knihkupectve Arkus a v Dome kultúry v Čadci. Myslíte si, že je to normálne hovoriť na seba, že som mala dvojku zo správania, že som bola vodca partie, že som bola pyšná, že som bola taká onaká. To nie je so mňa. Ani dnešný deň nie je o mne. Pochopte to. Ja keď som mala ísť do dôchodku, tak som sa pýtala, Bože, čo si mi nachystal do dôchodku? Lebo niektorí ľudia, o, to sa budeš nudiť, tam sa budeš sama rozkladať, čo tam budeš medzi tými štými listinami robiť. A ja hovorím, ja som sa v živote nenudila, ja neviem. A prvý deň som na dôchodku sadla k počítaču a napísala som, ako som otcovi z kožených nedeľných topánok vyrezala jazyk, aby som mala najkrajšiu gumipušku z párčie. A potom už sa to rinulo. A mám na sídlisku jednu pani, možno ju poznáte, pani Romančakovú, ktorá má 83 rokov, má železo, má zlomila si nožku v krčku a jej syn ma začal naháňať, co ní? Mama chce čítať, píš? Tak ja zatím aj 5 príbehov a už potom to šlo. Takže mala som taký motivátorov, písala som pre jednu starú pani, aby som jej spríjemnila jej nemoc a to, že sa nemôže hýbať. No a už potom to išlo, ešte teraz zase ma napadajú, stretla som pani profesorku Marci Valovú, moju ľahkú atletickú trénerku, s ktorou sme sa nevideli toľké roky a sme z jedného mesta. A hneď som napísala, ako mi nadávala, keď sme mali na preteku, som sa tam zviala od bolesti. Máza, ešte si guľou nehádzala! Tak som tam dobehla, zobrala guľu švác, samozrejme prvá, nie? Viete, ako keď nás profesor naštve, hej? To je rekord. Takže, a hovorím, že prečo, ešte mi hovoria niektorí, ako si to mohla do takých detailov opísať? Pretože som všetko prežívala naozaj srdcom. Všetko to šlo cez srdce. Aj cez mysli, ako sa uriedným uchom dudrí von, čo ako nevidí, to srdce neboli, ale u mňa to všetko, ja som taký srdciar. No a dar, humor, to mi raz povedal jeden kňaz, Soňa, ľudia veselí sú ľudia čistého srdca. Bohu vďaka za ten dar. Všetko, čo som
čo mám, čo som tam použila, napísala, sú tam samé pravdy. Tam nie je nič vymyslené, nič. Tým, že ak dožijeme, pani vydavateľka, na budúci rok už mám napísaný druhý diel a bude sa volať, a už sa volá, o marnotratnej dcére.